Pribral si počas týchto sviatkov? Pú, ešte som sa ani neposlal na váhu, tak neviem. Necítiš na sebe? Nie, vôbec. A keď sa postavíš a zistíš, tak, že si náhodou pribral, tak sa budeš snažiť schudnúť? Neviem. Neviem celkom. Možno, hej. Pribrali ste počas týchto sviatkov? Počas sviatkov nie, ale som pribrala celkovi, ale som už aj schudla. No. A akým spôsobom chudnete? Berem lieky proti cukrovky. Nemám cukrovku, mám 10 nábeh na cukrovku, ale musím každý deň zobrať jeden liek a čo mám problém, tak mám s tlakom problém. Tlak mi beží hore-dole. No. A po takto ináč by som bol, ináč som zdravá, len tlak, že mi beha a tá cukrovka, ten liek berem. A radšej by som bola, keby som tie lieky nebrala. Chodím veľa von po prehádzky, bo mám rada vzduch. Pribrali ste počas týchto sviatkov? Neviem, asi nie. Cítite to na sebe, hej? Že... Tak ja sa vážim každý deň v robote ráno. A keby ste pribrali, tak by... keby ste pribrali, by ste sa snažili teraz to nejako akože skresať, schudnúť? Jasné, športujeme. Tak voľa, keď som športoval, teraz už nie, ale tak teraz športujem, chodím na prechádzky, väčšinou na aute a tak. Pribrali ste počas týchto sviatkov? Áno. Ste sa vážili, či ste to len na sebe spozorovali? No tak zatiaľ mám remeň na tom istom, na tej istej dierke, ako som mal, ale určite také 3-4 kg prišli navýše. A budete to teda aj nejako sa snažiť teda skresať teraz? Nie. To samé príde od seba to. Príde jar, príde príroda, akože pohyb, všetko, tak sa to samé zredukuje naspäť. Čiže vždy to prirodzene príde, nemusíte nikdy robiť žiadne diety, hej? Netreba to násilne robiť. Treba to tak dať na prírodu a hotovo. Pribrali ste počas týchto sviatkov? Chvála Bohu, nie. Skôr naopak. Takže ste sa vážili, hej? Takže to cítim. Nevážil som sa, ale cítim to, že som schudol. Prečo si myslíte, že ste práve schudol cez sviatky? No lebo som chodil behať, športujem, takže chvála Bohu, som sa k tomu už dostal konečne. Čiže nemusíte teraz robiť žiadne zásadné zmeny a obmedzenia, hej? Čiže nemusím robiť žiadne obmedzenia a predsavzatia a neviem čo. Už je to zbytočné. Nevychádzalo mi to ani jeden rok, takže... Začal som ja už vlaňajší, na konci roka vlaňajšieho, tak do nového som už išiel celkom iný. Pribrali ste počas týchto sviatkov? Prosím ťa, nie. Viac nervov som pribrala. Lebo viete čo, chodia deti zo školy a my na prízemí bývame, tak nám trieskajú po oblokách, alebo tie petardy hádzali a toto robili. Fakt, čestné slovo, som chcela ísť za pani riaditeľkova, že jej toto poviem. Fakt, tak sa nevychovanie, čím ďalej, tým je to horšie. Takže pribrali ste z nervov, hej? Z nervov, lebo problémy po obchodách, všade veľa ľudí, no a za 3 dní a to sa všetko poje a už potom je zase po sviatkách len starostí a veľa peňazí. Málo peňazí je. Málo peňazí. Tých by malo byť viacej. A že naši ministri berú veľké platy, lebo sa tam vadia, hádajú a spia, driemu a nám dôchodcom pridali len 1,90 euro, môžu sa hambeť. Toto je hamba a posmech. Keby sa mi dalo, ja som ochotná iť a stavkovať tak, ako stavkujú učitelia a zdravotníci, tak by som dokázala aj ja nahovárať starých ľudí, aby sme išli stavkovať. Aj sa chystáte nejako teda teraz schudnúť alebo nejako sa začať obmedzovať? Ja, čo moja, už bolo by mi treba, lebo ja mám obidve tie kolená operované a na to mi je treba schudnúť. No, len ako, nevládzem chodiť. No, a tak čo? A nejako v jedle sa obmedziť? No, tak to sa obmedzujem. To od 6:00 sa najem a už potom si len na rajben zo 3 jablčka a tie papkám. No. Pribrali ste počas týchto sviatkov? Pribral. 4 mesiace som mal prohibíciu, že som nejako štoval ani nealko pivo. Ale tak váhové nie, len sa mi to prejavilo na iných častiach tela. A čím si myslíte, že ste pribral? Prejedaním sa počas sviatkov? Ja neviem, či je to prejedaním. Možno, že boli nejaké zákusky.
tak s tým. Aj sa to chystáte teda nejako zmeniť teraz? A v mojom veku, čo ja už zmením. Tam nie je čo meniť. Takže sa nejdete v niečom teraz obmedzovať? A tak možno v alkohole. Pribral si tieto sviatky? Je to možné, nevážim sa pre istotu preventívne, aby, no, tak asi, hej, je to možné. Chystáš sa s tým niečo aj robiť? No, tak možno, no, hej, no, áno. A čo budeš robiť? Čo budem robiť, no, menej jesť a keď si nájdem konečne niekde nejaký smer pracovný poriadny, tak tam schudnem, hádam. No, a dúfam, že sa bude ešte dariť, lebo keď sa nedarí, tak vtedy priberám a keď sa darí, tak chudnem.